Celé Slovensko včera šokoval prípad mŕtvého bábätka v Kočíku. Dievčatko žilo svoj kratučký život prakticky na smetisku. Polícia dnes zverejnila predbežnú príčinu jeho smrti – syndrom náhleho úmrtia dieťaťa. Otázkou teda je, či by dieťa žilo dlhšie, keby v tomto prípade opäť nezlyhali sociálne služby. Do redakcie sa nám totiž ozval človek, ktorý ich kontaktoval, no neudialo sa vôbec nič. Európske špičky vystriedali na Bratislavskom hrade psovodi a upozornením na praktiky pri nútených adopciách slovenských detí sa odkryl väčší škandál, než sa čakalo. Slovensko predávalo svoje deti do zahraničia. Takéto obvinenia zazneli potom, čo sa poslanci pozreli na prsty úradníkom z Centra pre ochranu detí. Papierových lietadielok je tak o mnoho viac. Na dvore Bratislavského gymnázia Ivana Horváta horeli dve plechové búdy. Nikdy nie je neskoro. Ale úsmev a dobrá nálada, tie sú zadarmo. Ako ste práve počuli, čím viac sa budeš usmievať, tým dlhšie budeš žiť. Urobte tak preto aj vy. Aspoň dnes. Svetový deň úsmevu oslavuje už celé 10 ročie. A úsmev má veru veľkú moc. Takúto.